Čechy sú našou obľúbenou dovolenkovou destináciou. Chodívame tam viackrát do roka a vždy odtiaľ prichádzame s peknými zážitkami. Môj muž im dáva dokonca prednosť pred dovolenkou pri mori. Ponúkajú nám množstvo prírodných a historických krás. Nádherná príroda, dobré turistické značkovanie, krásne zámky a hrady, romantické zrúcaniny a výborná česká kuchyňa. To všetko poteší nielen oko, ale aj dušu. A to posledné, po turistike vyhľadované brúško. Do Čiech sa oplatí zavítať v každom ročnom období. Jesenské hory a Krkonoše lákajú v zime na bežky, v lete okrem turistiky máme k dispozícii aj množstvo cyklistických trás. Človek, ktorý sa zaujíma o históriu, si príde v Čechách na svoje. Malebné hrady a zámky, ako napríklad Sichrov, Lemberg, Friedland, nás vrátia v myšlienkach do niekoľko storočí späť a my sa môžeme cítiť ako hradní páni či dvorné dámy. Keď sme už z toľkej krásy a podnetov unavení, oddychneme si v prírode. Prachovské skály, Český ráj sú len jedny z mnohých čarovných zákutí, ktoré nám Čechy ponúkajú.